Part 2 líčenia, kde mám na každý krok iba 10 sekúnd. Teraz musím zvládnuť obočie, oči a pery, čo je najťažší oriešok. Začneme veľmi prirodzeným obočím. Poďme na to. Vážne som si práve vyšla? What the fuck? Akože je cheat, keď to utriem? Nikomu to nepovieme? To nie je ani 5 sekúnd, že? Okay, just talk about aké precízne je toto obočie. Ale slečna tvrdila, že mám na každý produkt 10 sekúnd, takže podľa mňa ho môžem ešte zafixovať. Čo spravíme s tými očnými tieňmi? Podľa mňa nie je veľa možností, čo spraviť za 10 sekúnd. Takže si proste len dám trochu hnedej sem na také vykonturovanie oka. Hotovo. Veľmi elegantné a veľmi prirodzené. Ako si spravím myhalnice za 10 sekúnd. Keď ja s ním vždy strávim aspoň 10 minút. Moja toxická vlastnosť je, že premýšľam nad tým, že spravím linky. Let's do it. Ale spravím si hnedé. OK. Akože vôbec nie sú rovnomerné, ale sa asi dalo čakať. Let's move on, poďme na tie myhalnice obávané. Berem túto Sky High maskaru, lebo ak to ani ona nezvládne, tak asi žiadna. Štart. Hlavne nech si nevypichnem oko. Not so bad. Akože na to, že to bol jeden kód maskary. A ako rúž použijem tento môj obľúbený od značky She z Demky. On je inak zelený. Ja som totálne zabudla, že bol zlomený, takže my fault. Anyways, máme celkom pekný, prirodzený look. Ja som úplne spokojná, môžem ísť takto von. Takže ak sa vám táto výzva páčila a chcete vidieť nejakú inú, tak dajte vedieť v komentároch akú.